Ahoj Košice! Ja sa volám Mac Kamion a som kapela, predkapela. Dnes som vznikla a zahrám vám pár piesní. Veľakrát beriem stopárov, rozumieš? Raz takto idem a že neviem, kde to bolo a stál tam taký šedivý chlapík. Tak si kúme sadol a super sme si pokecali, nejaký Dežo, hej. Dežo sa volal. A pravím, počúvaj Meku, ja cítim, že máš v sebe umelca, že mal by si to dať vonku, hej, nejako. A tak povedal, že tuto si zober tento kláves odo mňa, ja ti ho dám a hraj na ňom. A tak som si povedal, že tento starý muž Dežo mi to povedal, takže skúsim to ako s tou muzikou, keď skúsim dať čo spraviť, nejaké piesne a tak ma to chytilo, tak príjem do nejakého mesta, mám tam nejakých známych, čo som postretával po cestách, muzikantov, tak všelijako. Tak niekedy mi povedal, že Mek, počúvaj, že nebuď tu zavretý v tej kabíne a poď si s nami zahrať, ako, hej. Ja si myslím, že ľudia to veľmi dobre príjmajú, keď im dáš seba, hej. Keď im dáš to, čo cítiš, im povieš. A myslím, že si veľmi vážia to, že niekto taký ošľahaný tými cestami a tým životom osamelým na cestách dokáže sa prezentovať pred ľuďmi s tým, čo vytvorí, hej. Narodil som sa, bolo to rokov pár. Na svet ma priviedol opitý pumpár. I was born in Bucha, baby. I was born in Bucha, baby. Môj otec, keď chodil na tom kamióne, tak si spieval a myslím, že to je to, čo mi dalo ten základ hudobný, hej. Mama mu robila druhý hlas zozadu niekedy. Myslím si, že mi to dalo to práve do tohto života, pretože v tomto svete nikdy nemôžeš čakať niečo dobré od ľudí alebo niečo stále, takže tým, že som chodil z miesta na miesto, dalo mi to veľa do života. Vieš, ako tí pumpári, to je tvoja jediná rodina v podstate, hej, stretávaš sa s tým veľmi občas na tých cestách, niektorými častejšie, niektorými menej a je to maximum ľudí, čo stretávam v podstate, tí pumpári, niektorí sú mi fakt veľmi blízki, takže veľa času trávim na tých pumpách, aj sa najesť, aj si dať kávu, pivo, alebo tak. A hlavne noci, niektorí tí pumpári ťahajú tie nočné, hej, ja to tiež spím v tom kamióne a keď sa mi nechce spať, tak idem popesám a všetko. Modus, hej, napríklad, alebo Peter Náď, hej, a tak, všeličo. Takže týchto muzikantov mám rád a tých počúvam. Niektoré hitovky dokonca si aj občas zahrám. A dome, ten Peter Náď, to je fakt muzika. To si dávam rád. Môžem ti zahrať jednu, hej. Princessa in a sexy dress, oh mama, ooh la la, oh mama, she's crazy, checking up your brain, but a little bit bottom lady. Hey, you groovy shame, I wanna be your baby. Hey, you choo-choo girl,
Don't be so cruel. Choco skinna with a big sinna. Waikiki raka. Jaja Robin, Waikiki raka. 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 Hej, tak to je akože taká hitovka.